Tu vidíte náradie GGS 28CE a GGS 28 LCE Professional od firmy Bosch. Odolné priame brúsky na univerzálne práce spojené s brúsením. GGS 28CE Professional vás presvedčí svojou kompaktnou konštrukciou a nízkou hmotnosťou. GGS 28 LCE Professional sa vďaka svojmu dlhému krčku vretena dostane aj na úzke miesta, napríklad do rúr. GGS 28CE Professional umožňuje excelentnú manipuláciu a neunavujúcu prácu aj na ťažko dostupných miestach. Okrem toho vás obidve brúsky presvedčia svojimi výkonnými motormi a ponúknú vám tak rýchly postup pri práci. Systém Kickback Stop automaticky rozpozná zablokovanie brúsneho telieska a ihneď vypne stroj. Presvedčte sa sami o náradí GGS 28CE a GGS 28 LCE Professional o odolnom náradí na univerzálne práce spojené s brúsením.